Dnes nám do života svieti karta Slnko. Je to jedna z najpozitívnejších kariet v celom tarote. Hovorí o radosti, úspechu, vnútornej slobode a jasnosti. Ak ste sa za posledné dni cítili stratení a nevedeli, ktorým smerom sa pohnúť, potom vám Slnko prináša odpoveď. Nasledujte to, čo vám prináša radosť, pretože tam, kde je svetlo, tam je aj pravda a tam, kde je radosť, tam je vaša cesta. Táto karta symbolizuje obdobie, kedy sa veci začínajú dariť, keď vám vesmír svieti na cestu a podporuje vás. Môže to znamenať aj úspešné vyriešenie nejakej situácie alebo jasné uvedomenie si toho, čo naozaj chcete. Skrátka môžete vidieť veci také, aké naozaj sú, bez ilúzií a skreslení. A zároveň vám pripomína, aby ste sa nezabudli tešiť z maličkostí, pretože detská radosť, jednoduchosť, autentickosť, to je presne energia Slnka. Dovoľte si žiariť. Buďte svetlom pre seba a možno aj pre niekoho iného.